dieťa 6 rokov spadla zo stromu. Spadla som z konia. Nikdy som nikomu neublížil, aby vrátil peniaze. A ja vám všetko vrátim. Ty chceš byť primárom? Pán primár, toto je náš bývalý kolega Radko Rajský. Ty si dala Rajskému avízo, že je tu voľné miesto? Ja nemôžem mať jazvy cez celé brucho. Vy neoperujete, kolega. Ma idete odvolať z mojej vlastnej operácie? Si v poriadku, kolega. Nemocnica vo štvrtok o 20:40 na Jojke.